Pred 5 rokmi som mala kritickú rodinnú situáciu. S tým, že mi vlastne relatívne dlho trvalo, kým som bola ochotná a schopná akceptovať, že to je proste fakt. Jeden deň, ako keby to bolo, že ma osvietilo a som si povedala, že ja teraz budem myslieť na seba a spravím všetko preto, aby ja a moje deti sme boli šťastné. Ja som sa vlastne v tom procese tak postupne dostávala k tej literatúre a k tým knižkám. Prvé bol buddhizmus, potom to boli 4 dohody, potom to bolo emocionálny balast. Ako si často my nahovárame, že nechceme vidieť tú realitu a vytvárame si nejakú paralelnú realitu, ktorá klame, ale jednoducho sa nevyhneme tomu, že raz to praskne. Tie rôzne metódy, tie veci zapadali zrazu ako puzzle. Ja som si pri mnohých tých veciach uvedomila, prečo sme sa napríklad o tom neučili v škole, že by to bolo oveľa užitočnejšie, ako so životnými situáciami sa vysporiadať. Pred 3 rokmi som sa prihlásila do individuálneho rozvojového programu pre učiteľov, ktorý zastrešuje LEAF. Tí ľudia, ktorí sa tam stretávajú, tak všetci chceli tie veci robiť lepšie, chceli sa posúvať ďalej a to zdieľanie a to, že niekto iný bojuje s tým istým, je veľmi užitočné a je dôležité to vedieť, že je tam komunita ľudí, ktorí sa navzájom podporujú. Potom sme sa ako škola rozhodli na základe toho zapojiť do zmeny vznútra, kde sa viacerí učitelia zapojili do tohto programu a vzájomne sa podporovali a mentorovali si hodiny a chodili si na hodiny. Až to vyústilo do tretej spolupráce s LEAFom v mojom projekte Ako na šťastie alebo osobnostného a sociálneho rozvoja. Keď vás môžem poprosiť, môžeme sa dať do krúžku? No. Deti často môžu mať problémy so seba dôverou, seba istotou, že sa podceňujú, že často riešia dilemu, či robia niečo pre niekoho na úkor svojho vlastného dobra. Je dôležité, ak chceme sa vidieť vysporiadať s tými situáciami, ktorými budeme čeliť, poznať svoje pocity a svoje myšlienky. Na hodinách etiky sa snažím pracovať so žiakmi na témach, ktoré im môžu pomôcť v osobnom rozvoji a v zlepšovaní vzťahov. Ja sa snažím používať metódy, ktoré rozvíjajú zručnosti, ako napríklad tímová práca, hodnotenie, riešenie problémov, kreativita. Skôr sa snažím rozvíjať zručnosti, ako bazírovať na vedomostiach. A ja to vnímam aj čo sa týka metód súčasných, vzdelávacích, že toto je ako keby tá cesta, to je smer. Môj jediný cieľ a aj jediný môj zmysel toho, prečo to robím, keď bude pár ľudí, ktorým to, čo im sa snažím odovzdať, im pomôže žiť lepší a šťastnejší život. Ja viem, ako to pomohlo mne a ak to môže pomôcť aj niekomu inému, tak ja budem rada.